Ďakujem za pozvanie, za zorganizovanie tejto konferencie. Ja som absolventov FMAKov. Najväčšiu koncentráciu FMAKov som zažil v rozpočtovej rade. A to bol aj dôvod, prečo vlastne som prijal tú ponuku stať sa členom rozpočtovej rady, lebo som vedel, že sú tam dobrí ľudia a je tam dobrá kvalita. Možno niektorí z vás nevedia, že čo to je Rada pre rozpočtovú zodpovednosť. A možno tak akože tápajú, že či to je nejaký poradný orgán vlády, alebo či to je nejaké analytické oddelenie centrálnej banky, lebo sedíme v centrálnej banke, alebo či jednoducho sme nejakou zložkou ministerstva financií, IFP, alebo či jednoducho iba radíme prezidentovi, alebo robíme nejakú politiku. Nič z toho nie je pravda. A Rada pre rozpočtovú zodpovednosť je nezávislý orgán na monitorovanie a hodnotenie hospodárenia verejného sektora Slovenskej republiky. A vlastne táto rada bola zriadená v 2012 na základe ústavného zákona o rozpočtovej zodpovednosti. No poviete si, že inštitúcia, hej, že ako môže byť nezávislá, keď jednoducho niekto to tam musí nominovať, nejak musí fungovať, byť financovaná. Tak jednoducho tá nezávislosť je zabezpečená dvomi vecami. Poprvé máme nezávislý rozpočet a to financovanie nie je z rozpočtu. A je to kvôli tomu, že napríklad v Maďarsku, keď je Rada pre rozpočtovú zodpovednosť bola financovaná zo štátneho rozpočtu a keď sa dostala do konfliktu s vládou, tak vlastne vláda iba znížila rozpočet a vlastne zrušila tú rozpočtovú radu. No a druhá zložka nezávislosti je spôsob nominácie. To znamená, že nenominuje nás iba vláda. A vlastne sú tam taký by som povedal, diverzifikovaný spôsob nominácie, čiže jedného člena nominuje prezident, po určitom čase jedného nominuje guvernér a potom vláda a je potrebný súhlas, vlastne treba ústavnú väčšinu na schválenie predsedu rady. To znamená, že tým je zabezpečené, aby nedošlo k politickému nejakému obsadeniu rady. A s tým, že sú tam aj pomerne dosť veľké nároky na členov rady a takisto a po skončení členstva v rade nemôžu byť súčasťou vlády ešte 3 roky. Takže keď sa ma pýtajú, že no, poďže za ministra financií, poviem, že nie. 10 rokov nie. Hodnotenie Rady pre rozpočtovú zodpovednosť ako nezávislej inštitúcie vlastne vyhodnotilo aj INECO, kde nás zaradilo medzi 3 najnezávislejšie inštitúcie v rámci Slovenskej republiky, rovno medzi Centrálnu banku, prakticky narovnako s Centrálnou bankou, až vlastne tretí je Ústavný súd. Hej. Takže to aj hovorí o tom, že naozaj tá snaha nemať to politicky ovplyvnené a vsadiť iba na tú odbornosť je veľmi vysoká. A tú Radu pre rozpočtovú zodpovednosť sme si nevymysleli len tak. V 90. rokoch bol taký trend, že podobne ako vlastne centrálne banky sa vlastne odčlenili od štátu menová politika, tak aj v oblasti monitorovania verejných financií bol taký dopyt, alebo bola idea, že čo najviac to odpolitizovať. No a nad rámec toho ešte po kríze vznikol väčší dopyt, že treba dodržiavať fiškálne pravidlá. Hej? Takže vznikli aj určité európske regulácie alebo direktívy, ktoré hovorili o tom, že to, čo vstupuje do rozpočtu, musí byť nejakým spôsobom nezávislé, či už makroekonomické forecasty alebo daňové prognozy. Takže musia byť nezávisle posúdené, takisto niekto musí hodnotiť plnenie alebo približovanie sa k nejakému strednodobému rozpočtovému cieľu. Takže tieto všetky vlastne úlohy nabrala na seba aj rozpočtová rada. A rozpočtové rady fungujú vlastne celosvetovo, není to iba európsky fenomén. A treba povedať, že niektoré rady majú oveľa dlhšiu históriu. Vlastne také najznámejšie sú Holandská rozpočtová rada, CPB, potom v Británii, to je pre nás tiež taký akože štandard, taký benchmark, OBR. A potom vlastne v Amerike máte CBO, Congressional Budget Office, ktorý je
vlastne najväčšou takou inštitúciou. Tie úlohy sa dosť líšia. Jednoducho neexistuje taký, by som povedal, že template, že toto robí fiskálna rada. V Európe je väčší dôraz na to plnenie tých kritérií a disciplíny. Mimo Európy tam zase naopak tie fiskálne rady robia hodnotia opatrenia. To znamená, že keď je nejaký legislatívny návrh, že idú sa znižiť dane, hej, alebo ide sa zavádzať nejaká reforma, tak práve tá fiskálna rada vyhodnotí tie dopady tých opatrení, hej, distribučné efekty a podobne. Navyše, nad rámec toho niektoré fiskálne rady robia aj vyhodnotenia volebných programov. Čiže napríklad tá holandská, keď je tesne pred voľbami, tak politické strany dodajú svoje volebné programy a oni ich celkovo vyhodnotia a potom vlastne, keď už sa formujú nejaké koalície a robí sa nejaký vládny program, sa presne vie, že čo dať do programu. Čo sa týka obsadení rady, tak vlastne rada má troch členov a v minulosti ešte a členom rady bol Ludo Odor, vlastne z našeho takého sesterského programu, hej, Matika Management, tiež vlastne skončil v tom istom roku ako prví absolventi a potom ešte Mišo Horvát. A sme volení na 7 rokov a ako som už spomínal, nedá sa to ani obnoviť, ten mandát, to znamená, že je to jednorazový a tým pádom je zabezpečené, že v rámci tej rady bude vždycky nejaká taká prirodzená obmena. Na tie analýzy rozpočtovej rady vlastne robí kancelária rozpočtovej rady, kde máme 12 členy analytický tím. Máme tam aj výkonného riaditeľa. Ten tím je rozdelený do takých troch zložiek. Jedna má na starosti makroekonomické modely a makroekonomické forecasty. Druhá časť vlastne robí costingy, to znamená, že keď dojde nejaký návrh na znižovanie daní alebo zvyšovanie daní alebo zmenu dávok, tak vlastne robí sa ten costing, kde sa zisťujú, že koľko to bude stať a potom, aké budú distribučné efekty. A potom ešte máme vlastne oddelenie rozpočtárov, ktorí vlastne hodnotia rozpočet a takisto robia vlastne daňové prognózy. Čiže tuto bude taká ukážka, že zhruba čo robíme, aké sú naše výstupy. Tak keď vláda predloží svoj rozpočet, tak vlastne prvé, čo robíme, je, že vyhodnotíme rizika. Napríklad na tohto ročný rozpočet sme vyhodnotili rizika 700 miliónov už v čase, kedy to vlastne vláda predkladala. Presne hovoríme, že ktoré položky sa nám nezdajú, čiže vláda môže nejakým spôsobom potom sa snažiť to korigovať, čo väčšinou nerobí a robí to potom až príliš neskoro. A potom hodnotíme rozpočet aj ex post, a do akej miery boli splnené vlastne ciele, do akej miery boli plnené kritériá alebo pravidlá. A takisto máme možnosť vlastne vyhodnotiť, že či treba spustiť korekčný mechanizmus, kedy vlastne treba nejakým spôsobom zaťahovať ručnú brzdu. A takisto vlastne definujeme, že za akých podmienok tá vláda môže prekročiť niektoré tieto svoje ciele alebo nesplniť. A potom najdôležitejšia vlastne časť našej práce je vyhodnocovať dlhodobú udržateľnosť. V tom je pozícia rady úplne jedinečná a toto presne definuje aj ústavný zákon a aj metodiku, že vlastne my upozorníme vládu, že netreba plniť kritériá len teraz, ale treba to plniť udržateľným spôsobom a to znamená, že dlhová brzda alebo ten dlh, cez ktorý by sme nemali ísť a vlastne treba dodržať až na tom 50-ročnom horizonte a hovoríme o tom, že čo všetko treba spraviť dnes, čiže spraviť takú kvázi present value toho, že čo treba spraviť dnes, aby ten dlh zostal pod tou hranicou 50%.
Potom ešte v priebehu roka robíme také priebežné hodnotenie rozpočtu, rozpočtový semafor, takže tam vlastne hovoríme o tom, že ako zaostáva vláda v plnení svojho programu. Potom ešte máme makroekonomický náukaz, kde sa snažíme na základe mesačných alebo také high frequency data a hovoriť o tom, že aký bude ekonomický rast, to, čo nám hovoria tieto aj predstihové indikátory. No a potom robíme costing, toto je tiež veľmi dôležitá časť, lebo v tom costingu vlastne máme možnosť ovplyvniť to, čo sa príjme a ako sa príjme v parlamente. Hej? Čiže není to len vyhodnotenie už potom, ako sa niečo stane, ale ešte predtým. Takže tu sme napríklad sa vyjadrovali aj k zastropovaniu dôchodkového veku alebo momentálne aj k tým návrhom, ktoré sú ohľadne zmeny DPH. A tu sa snažíme vlastne povedať nielen koľko to stojí, ale aj, že povedzme, že keď sa zníži DPHčka, čo je napríklad toto tu, že aké budú vplyvy na jednotlivé domácnosti podľa výšky príjmov. A toto nám napríklad ukazuje, že v absolútnom vyjadrení vlastne na znižovanie DPHčky si polepšia vlastne tie najbohatšie domácnosti alebo domácnosti s najväčšími príjmami a dostanú až 2,5-krát toľko ako tie najchudobnejšie. To znamená, že OK, keď sa to chce spraviť, tak je to akože nech to vláda spraví, ale že čo sa týka nejakej sociálnej politiky, že treba akože to pomenovať pravým menom. Že možno je to drahé opatrenie. Potom aj publikujeme technické papere, vlastne či už čo sa týka metodiky, alebo aj výskumné. Tam niektoré aj boli medzinárodne odpublikované, napríklad od Zuzky Sibertovej, Matúša Senaja, Nora a Janky. A jednoducho, potom máme ešte aj od Zuzi Mučky, veľmi, veľmi, veľmi je aktívna v publikovaní, ktorá študovala matematiku a tiež bola taká, by som povedal, veľmi blízka tomuto odboru. A nakoniec tie papery sú aj citované medzinárodne. A čo sa týka toolkitu, že aké modely sa u nás využívajú, tak jednoducho neviem, či treba ísť do detailov časovo, ale jednoducho máme tam DSG model, potom štandardný naukast, mikrosimulačné modely, takisto aj s dynamickými vlastne dynamické modely, ktoré sa snažia vyčísliť dynamické vplyvy cez trh práce a podobne a cez investície. No a potom vlastne aj model založený na profiloch verejných výdavkov, ktorý vlastne má určitý machine learning tam tiež, keďže identifikuje, ako sa vyvíjajú jednotlivé zložky rozpočtu podľa nejakého patternu. A je to pomerne dosť automatizované. A potom ešte robíme tzv. Scenár nezmenených politík, to znamená, že my musíme zistiť, že ako by sa makro vyvíjalo, keby vlastne neboli prijaté žiadne opatrenia zo strany vlády. Na odbornosť vlastne našich výstupov dohliada alebo nám pomáha advisory panel, kde máme vlastne 5 svetových ekonomov. Naozaj veľké mená, veľké ryby a som veľmi rád, že sa nám to ich podarilo vlastne získať. Jeden Philip Lane musel odísť z nášho advisor panelu, lebo dostal dôležitú rolu, je guvernérom Írskej centrálnej banky a tento rok sa vlastne aj stane členom executive boardu ECB a hlavným ekonomom, takže Philip Lane. Takže takéto ESA vlastne máme, alebo sme mali v advisory panelu a potom vlastne akože naozaj čo meno to kapacita. Sme aj veľmi aktívni, čo sa týka sociálnych sietí a máme veľmi bohatý content aj na webe. Náš mikro vlastne simulačný model SimTask. Môžete si naštelovať svoju vlastnú daňovú reformu a zistiť, aké budú vplyvy na rozpočet, aké vplyvy budú na jednotlivé vlastne sociálne skupiny. Toto všetko si môžete vlastne vyskúšať priamo. Je to na vzorke 5000 domácností.
takže s tým sa môžete pohrať. Takisto aj semafor, kde na mesačnej báze vidíte vývoj verejných financií. Môžete si vypočítať, kedy pôjdete do dôchodku, už podľa zastropovania. A môžete si pozrieť aj nejaké videá, ktoré vám vysvetlia, že prečo to zastropovanie, že ako bude nákladné. Takže môžete ísť na túto stránku a pozrieť si ten content. Tak to je zhruba všetko z toho, čo som chcel a stihol povedať. A ďakujem veľmi pekne za slovo. Thank you.